Prvi čo druhý? Ten to je tutoriál. Center Perks 2.0, takže dávam invite nejakú. New game. Dnes keď to musíš založiť asi. Easy. To je, počkaj, to je hento? Čo? Kde je Easy? To je Rhythmouse, či nie? Nie. New game. Perky. Počkaj, ja neviem, ako to funguje, že to čo ja tu nemám ani, ja vás neviem, ako invitenúť alebo niečo. Chalani. To je tak invite, dám si tlačiť, čo chápeš? Tak tam máš play mod. Musím založiť, ja počkaj. Play mod? Inio. Kde máš play mod? Daj new game. No. No, vyber jedno. Čak vidíš už play mod. Private. Vyberám private. Vydržte, zmením si scénu. Perimeter breakout, mid crew, last post. Dobre. Start game, alebo ak vás tam invitnem? Možno by sa dal to mid crew, ne? Nech sme spolu. Či? Neviem. Skús cez Steam. Daj shift tab. A skús dať invite. Skúsim, Vajsáku. Není to tu. Piču. Ja už viem, čo som sa chcel spýtať. Kúkal si toho Usmana? Mm-hmm. A aké to bolo tie kola? Prvé kolo Edwards, potom dal comeback Usman úplne, že ho tam lehnil na ňom a tak. Hej. A potom dostal vypínačku na hlavu. Ale to bolo až v piatom kole, nie? Minút dokonca dostal bombičku. A jak? Počkaj, chani, neviem to spraviť. Je to môžem jedine oštartovať alebo dať random čosi. To vôbec kóp, ty kokot. Čo je tam není kóp? Vypni hudbu. Jasné, že je. Ja. Je tam kóp? Play versus možno. Nie. Vydrž, ja ťa hľadám v normálne v player liste. Musíš zrobiť server. Čiže divaj sa. A takto keď to dáme, aj to už je play game. Center Perks 2. A keď klikneš na mňa tam vpravo, keď dáš môj nick. Keď dám na teba, tak mi vyskočí tvoj Steam profil. A nemám ti to dať ako invite cez ten Steam profil. Čo to skúšaš, ty klikni na mňa, ti vyskočí môj Steam profil. Tiež no. Čo? Možno to musíme v nastavení ako pustiť nejakú betu alebo niečo. Dobre, idem to založiť. Vieš to? Hádam. A zlič mal som niečo. Rhythmouse? GTAčko hrava stále. Ten, čo sa tam hráte, akože, na ľudí? Mhm. On tam je furt ten bezdomovec? Nie, on tam robí nejakého oného. V gangu nejakého blázna. A nie, na chvíľke nepovedal. No skús založiť, niec. No mám. Však založím to s passwordom, choďte na to, browse servers. Dobre, play game. Dobre, daj sa vám Discord, hej. Jaká väznica? Aspoň povedz, nech to vyfiltrujem rýchlo. No však tá druhá, tá čo sme povedali. Rattlesnake Springs? Center Perks. Center Perks. A jak sa bude volať? Jak sa to volá, neviem, ale heslo je toto. Takže neviem, jak sa to volá. Dobre, skopírujem to. Tam nie je napísané. Akurát to tam nevidím, musíš to možno zapnúť. Skús to zapnúť. Ja to mám zapnuté. A nick máš jaký na Steame? Ineo. Tu nevidím. Musím sa napojiť cez Steam na teba. Join game, mám to tam. Máš tam Vice? Jep, cez Steam to ide. Aha. Erik, začínaš. No ale ja neviem ani to hrať. Ani ja, teraz som zainšaloval. O jebe ty kokor. Prísam ti, teraz sme zainšalovali. Počkaj, charakter. Počkaj, tak ja si vyberiem, keď idem hrať. Vyber si charakter. Som Clive, dobre? Takže to si neber. No ten Clive s okuliarmi.
Ktorý sa ľúbi, Erik? Taký to mám šedivý a hento. Šedivý bude. Nech si dá radšej to černo? Parker. To aby si bol vzpred, mňa už zožrali psi. Z nejakého dôvodu. Počkaj, jak sa to ovláda? Blok ľavé, či pravé. Ja neviem ani čo mám robiť, tyko. Čo, nesem na policajt? Hebo, policajt, vyjebany. Počkaj, to ako my musíme, jak utiec z tohto väzenia? Však nemáme nič? Pocha, pomoc, vyníte ma. Psi ťa priebali? Či čo ďalej bolo? Policajt, no. Tak pojedeš na samotku, alebo na... Počkaj, to si ty? Už ležím, no. Ten skin. Ty si Parker? Yep. Ja som Clive, niečo vedľa teba. Ty napíčeš, že sa nevidíme priamo, vieš. Kto má tú rúšku z vás? Aha, už je vedľa seba. To sú chalani. Ten ty človek je dole. Chod za nimi. Čo? Aha, to je medic zobral, to teba Vice? Jo. To si vy? Hillary? Počúvaj, ja som jeblý, ja som dlho nehral hry. Ja neviem, čo mám robiť, ty kokolina. Ty si demen, čak ich počúvaj, že sa bavíte. No Erik, ja neviem, Erik je... Že my sme tu traja, títo kokoti, hej? A títo traja, ja som bielý s tými bielými vlasmi. Ja si vedľa seba teraz, vy traja. Ty si dostal strach, ako kokot, že to nebudeš vedieť hrať, tak stojí voľa. Ja môžem ísť. Tak po ty sa ukázaj, ja poviem po tebe. Ty si gamer. Počúvate, napravo hore, jak máte mapu, tak hneď pod tou mapou je free time napísané a to sa zmení, keď proste nejaká hodina odbije a podľa toho musíte ísť na nejaké miesto spraviť nejakú pičovinu. Obed, večera, robota, čo ja viem, čo ďalšie. A do piče, že my plánujeme útek, ne? No však, ale musíš mať nejakú rutinu, ináč ťa priebú, dajú ťa na samotku. Môžeš priebať aj väzňa len tak? A choďte do cieľ ostatných väzňov a čo robíte z tej, onej, tej hnedej česty. Ečko. Kam ísť, Erik? Neviem kam mám ísť, pozerám sa, ty kokos. Že nemáš svoju celú, chod do svojej celý. Počkaj, ja tu mám nejakú úlohu. Robia tu šťári, či jak sa to povie? No, na začiatku dňa povedia dve mená, tam pôjdu a potom večer hovoria ešte. Hrajte o túto reálu, tá hra nie je ready na takový PPG, čo si to nám napísalo. My sme game lordi. Game lordi. Čiže ako môžeme dať aj tutoriál, ak chcete, mne to je jedno. Vice, otvor to a zober si tam ten... Kde nájdem Parkera? Alebo jak to je metal a duct tape. Zoberiem ten pionik, ne? Čak môžeš aj to. To je dva izba? Nie, ja si hej, keď tu je rest, nie? Potom opatrne neklikajte v blízkosti nejakých ľudí, lebo hnete. Vieš čo, normálne mi napíču ináč, mal by si ísť hrať ty. Tak uhni do piču. Lebo ja neviem, kde nájdem ani Parkera. Čiže Parker tu ide okolo teba. Kde je Parker? Dobre cháni, ide tu oný, pána najväčší. Som tu. Čo robí tento Parker? My sa vidíme vlastne na minimape. Tak ty kokot! Pomôž mi! Počkaj, ty si mu mal odovzdať, nie? Ento. To jedlo a nie ho priebal. Že ja som ho nechiaľ spriebal. Rozjebal som ho. Mu najebal s pilníkom, ty kokot. Medkit a blade mám nejaký. Toto je kto vedľa mňa? Ja. Schovaj ho niekde. Medic sem došiel. Keby najbem medicovi. Tak ty si dostal hneď hek gameplay, že? Počkaj! Pozor! Lunchtime! Lunchtime, poďme sa nájsť rýchlo. Tak ty už vieš, čo sa má tam diať, ty kokočo. Nieže to vybehlo, ty dement. Ale počkaj, M-ku dávaš mapu teda? Lunchtime, že ako sa jde nájsť, nie? A to odkáže... Ináč na tie miesta nemusíte chodiť iba na tie... Na to posledné, čo je roll call a to prvé, čo je roll call. Ináč dostanete iba pol hviezdičky a to vám moc nerobí nič. Až dokým nazbierate dve hviezdičky, vtedy pošlu psov. Don't forget your greens. A čo sú tie peniažky na Dimito, čo je? Že sú, že majú itemy pri sebe, ktoré môžeš kúpiť. Nespravíme zburu, nerozdebujeme do drodcov? Nejdeme na to? Jak sa postavím? Dobre, ja už som najedený, mám na 100. Sú tu dvaja, poď zbura. Ty si dement, to ti jakú najebal. Piči. To si prečo spravil? Jak si ich tam nechal, ty koko. Hej, hovorím, poďme zburu. Ale však ja si povedal zbura, ani si nepovedal na koho, že to bolo 6 hodných útočníkov. Ty si dobrý parťák. Čebe jebe, že ja som ani videl, ktorého idú útočiť. Jak sa porozprávam s nejakým Ečkom? Outfit. Neujeba.
Job time. OK, musíme ísť robiť niečo. No a nemáte asi robotu. Jako? Asi nemáme robotu ešte. Ja tu, mne to ukazujú niekde šípku, že mám ísť. No, tam ti dajú tak 10 coinov, myslím. Ukáž. Ak chceš robotu, tak musíš ujebať niekoho, kto má robotu, predtým, ako sa ide do roboty, aby ho videli. Aha, akože sa pracuješ za neho alebo niečo? Nie, ty ho proste ujebeš, jeho dajú na samotnú. Bože, nie, mi niekto volá. A všetko. Dajú ho k doktorovi a vlastne on potom nebude môcť prísť do roboty. Chláci, ja budem robiť ono. Teraz je niekto, komu rozpráva. Ty si dal iba chat iba na... na... Počkaj, to je Parker. Ok, tak potichu sú tu. Nie, to ja, ja, ja. Nie, ty si Parker? Jo. Tak ty máš asi robotu. Môžeme tu... Jakú? Malovanie. Kde do piče? Jak to zistím? Ukazuje ti šípku, nie? Počkaj, prečo si nemôžem... Neukazuje. Počkaj, mne to ukazuje šípku, si predstav? Ukazuje. Tu, na to sa dá, tak sedí rest. No, tak... A mi tam ukazuje šípku. Tak tam buďte. To je nejaký ne. No. Jebe ti, pozri sa, jak ťa ojebali. Čo? Vlastne, ty máš ešte vôbec ten metal a tak typu? Deliver fruit to Parker. Čekaj, ale chláni. Parker je v nemocnici, lebo sme ho rozjebali. Všetko ti platí a vidíš? Tento je čo? A tu je Parker. Čo ti jebe takto vôbec? Za 15, ja neviem nikomu užierať, oné. To zabudni. On sa, aby som užil vytrieť podlahu kokotovi. Exercise, no, dobre, ideme cvičiť. Workout fitness. Kde sa porobiť? By si chodil do fitka aj vo vezení? No a? Čo by si ešte robil? A počkaj, potrebujeme ten fitness level, alebo nepotrebujeme? No, záleží, čo chceš robiť. Ja som si dal Intel na 60, aby som si spravil armor. Jak spravil armor? Potrebuješ metal a potrebuješ duct tape. Ty si už iný pán v tejto hre. Počkaj, ja budem úplne, že nebudem ani chcieť, počkaj, toho, ktorý by som prijebal, čo budeme na to prísiť, ukáž? Hej, čo si... A nemôžeš prijebať niekoho, keď ty kokos sú tu všetci gardi. Že ja som není onom. Ja potrebujem deliver... Chani, keď vidíte Parkera, tak kričí a potom potrebujem od niečo odovzdať. Ale ja mu dám nejaký fruit a ja ho nemám, si predstav. Parker som ja, ty dement. Ty si Parker? Čakám ťa vonku na chodbe. Nie, po dosprch, po dosprch. Počkaj, niečo som tu našiel, nejaké bombičky. Takže dosprch, kamaráde. Po dosprch. Čo ideš robiť do sprchy? Že, sprchujem sa. Po dosprch, kde si? Kurát som ošiel. Sprcha doplňa energiu potom. Stoj. Čo, to som ja. Prečo ho zbili? Ja ho chcem lupnúť. Počkaj, ty si Parker, ale ja ti neviem dať oné. Dement. Ty si dementný. Jej, daj po mne, policajt. Ujebal som. Utekaj. Ja ho bloknem. Utekaj. Nie, pohľadaš, akože utečiem za chvíľku. Mám mu najebať? Nie. Na lbo vidíš taký ten obušok priebaný a nad tým blesk, tak ten obušok znamená, že po tebe idú, keď máš na stovke a po 90, myslím. Počkaj, rozmýšľam ty kokos, že čo akože tu môžeme spraviť. Čo máš všetie? Restos kľudný to tu? Nie, sú kľudný. Ja aj tak. Počkaj, to je ťažká, raz som zistil aj hovado. Jako vieš kľudný čet? Oni sú kľudní už, však leto, všetci sú vonku. Žiadno. Ignoruj ich, čím ďalej tým viac. Keby sme znásilnili tu, v tej, tú sestričku. Tu nie je nič. Môžeme, Vice. Počkaj, ja tu mám čestu nejakú. Chceš do obyči druhý ti dávať? Mám tu stringu, dead rat a aftershave. Dead rat. Zbrám si nechám pri sebe, keby náhodou. Aha, ja budem spláchnuť veci. Čo? Čo zajebal? Dead rat. Ty koho, to čo som tu našiel? Naily. Pozor. Kámoško, ja som niekomu ukradol. A už nemôžeš viac itemov brať? Toto je moje? Ty? Jo? Je to čo, čo tu nevidíš, že tam je rest?
Počuť, ja som ukradol niekomu veci. Dúfam, že to neboli vy. Rádo. Počkaj, ja som Cliff? Volám sa Cliff alebo nie? No, už ani neviem dopíšť. Čiže jak sa volám? Cliff? Ja som Clive. Keď dáš escape, tak tam vidíš. Tak ja som koko. Tak ja som tam nič nemal. Zoriňte si oný metal jeden a duct tape jeden. Ja sa volám Hillary. A jak si to zoriňeš? Kde? Však v tých četkách čo oné čoruješ. Tyler tu je. Tu je, počkaj, našiel som miestnosť, kde píšu, že by sme mohli kopať. Poď sem. Pilov. To je čo? To je pilník, nie? Na pilenie asi mreže. Aha. Dobre, ja potrebujem nájsť moju izbu. Toto je moja izba. Tak Cliff, ja som Cliff, ja tu mám svoju izbu. Ja som Clive. Není si, ja tu mám, že na mape mi ukazuje, že to je môj domček. Jak som červený, som červený? Kaka, ja som modrý. Domček. Teda mám tebe. Ja som kokot. Ty si Hillary kokot. Čo som? Daj si escape, uvidíš, čo si. Čo robíš? Ja to neviem, aha, dobre. Nie, ja mám modrý domček, lebo Erik je kokot. Ja? Prečo? Kto iný? Však si prehral v lame aj vo všetkom. Si zrušil lame, lebo si vedel, že by si prejebal. Podľa tam musí niektoré veci také... Jet nezmenil sa rezdy, ak si dal spraviť vlasy? Úplne. Nie, tak budeš mať vonom v domčeku zmenil. Že má viac rýchlejšie obrhy, proste CPUčka v hlave. Myslíš? Mhm. Možno, hej. Aha, budú free veci. Úplný dadred. Či dedra. Čo má pri sebe? Nič. Počkaj, ja som skoro policajta vyukradol ten obušok. Ale kokot. Kaloman, prečo si takýto? Však ja som úplne v pohode. Dodáme free time. Chani, počúvaj, ideme vykradnúť celý, alebo čo vieš spraviť? Však ja furkádem celý. To je show. Ja vám hľadám tie itemy. Mňa smiali, že som bol proste plešatý kokot. A teraz sa myslíme už, že som vlasatý kokot, chápeš? Takže mám banány, čokoládu aj všetko, magazín. Počúvaj, čo znamenajú tie hviezdičky? Jaké hviezdičky? No, hviezdičky, čo sú... No, že... Vlastne neviem, koko, že si asi podozrivý alebo niečo také. A mám fruit brevného. Aha. Ja už hitujem len kalórie. Máš krysu náhodou? Krysu nemám. A to ti ukazuje na mape, ak si zobral nejaký quest, že máš krysu zobrať. Mám žiletku, chalani, a mám quest pre Parkera. Ja musím nájsť, chalani, kto nájde Parkera, NPCčko, ja mu musím nájsť banán. Dostaneme goldy nejaké. Ja však Parker ale som ja. Super. Ja viem, ale to je viac Parkerov, chápeš? Už behá, zuby má, už je s ňou aj sranda, už aj rozumie, už aj niekedy nejaké debaty krátke môžete mať, alebo jej povieš niečo a... Parker, kde si? Počkaj, že tu je to, on bude označený touto paličkou, nebude? Koko, to kto normálne ujebal všetko týpkovi? Ja? Mne nič mu neostalo. Ja ho počkám v celé toho demetala, sa to niekde fláka. To by malo byť ono. Nájdete kurva tie duct tapy. Že ste si mohli svoje mená napísať. To sme si mohli, no. Tak dajte znova, nazvite sa normálne. Poďte, to je Jordanov desk, chápeš, mi to ukazuje. Môžem to spraviť znova a dať si mená. Kamaráta som došiel pozrieť, lebo on sa neozve, sa mi vyhýba jak kokot. Čer. Potom ho vidím na aute po meste, ísť mu hneď volám, že čo a povie, že sa ozve, ale už nemá čo. No jasne. Že nechal ladničku otvorenú a musí... Počkaj! Behá nejako si čuj. Na toto musíte ísť. Za 90 goldov. Kámo, že mám tu kúpiť za 90 goldov. No však, a čo ti píše, že máš praviť? Čo chce odo mňa? Dead drop for me. Fine art, brush, gift. A desk. No máš tam pod tým nejaké úlohy, nie? No, ale ja už mám jednu zobratu a potrebujem... Aha. Dobre, potrebujem niekde akože zo stola nejaký... A art brush. Art brush. Dadrat. Deadrat. Ukáž, underground tu je. Kukuča, floor 1. Povedz si mi, kto je roll call. Čo mám povedať? To je, že oni tam napíšu meno. Potom je v guardskej rúmke. Floor 1, ja musím byť do guardskej rúmky, chápeš to? Čo je? Lights out, to čo je? Prečo je po mne? Lockdown, ty kokot, zase. Choď do piče, pomôže mi niekto. Čo ste spravili?
Ty to nás očkovať. Tak to je, koľko ma rozjebal v posteli s obsom. Si ho ojebal, ako ho ty posteli. To je pičus. Počúvaj, Vajc, ty si mi nechal tú myš v onom? Nie, ja mám seba pozor. Počkaj, berú ty kokos. A to kvôli čomu akorát to spravili, ty dementi mi povedz. Kvôli čomu? Neviem, čo si spravil, on musel si niečo spraviť. Nie, ja, on bol ten roll call, či čo to, ja neviem ani, čo to je, tak tam nevyšiel. A čo si kúpil, ty si tam nebol? Nie. Ty si jeblý, teda musíš ísť, hovoril som, že roll call musíš ísť vždy. No, a ostatná to nemusíš. Tak kvôli tomu ma rozbili, hej? No. Čo to niečo? A ja som bol? Tak ja som v base. Spí. Šup zemáky, vlády. Nemusím šupať zemáky asi. Nemusíš, môžeš to šupať ono ráno. Dobre, budem spať. No shit, ticho, purify. Vety, federky, 30 sme na to, ďakujem ti. Počúvaj, všetci spíme? Počúvaj, ja chcem vedieť, jak sa odtiaľto dostaneme z tejto basy. Ja viem, ja už, počúvaj, ja už mám miesto, kde budeme kopať. Ja sa musím vrátiť do cely. Spím. Počúvaj, ja to nestíhnem sa vrátiť do cely. Ale stíneš. Ale nestíhnem, lebo som v base. Ideš. Kam ideš? Do piče, hore. Aha. Nestíhnem. To zelené hľadaj, zelený domček. Je blík, keď si bol na samotke. Ja som modrý, nie náhodou? Hej, ale keď si bol na samotke a pustili ťa, tak sa môžeš vrátiť bez problémov už v nosi. Hej. Zelený domček hľadaj, dement. Ktoré mám pri sebe? Nie. Počkaj, oni mi zvrali, čo mal pri sebe? Oni mi zvrali ten banán, čo mal pri sebe? Kamoška, ja potrebujem ísť. Ja to mám niekde. Počkaj. Tak ty koko, teraz mi to nejako došlo. Predstav si, ja ten quest vyjebaný mám v guard roomke a sa musím nejako dostať. Jak sa dostanem do guard roomky? Musím počkaj, možno... akože kde? Daj M-ko a... Podri sa, v guard roomke mám taký tak, nejakú takú, keby žltú pičovú. Ale ja nepozerám tvoj stream, počkaj, guard roomka, kde je? Guard roomka je dole pod našimi izbami. Tam sú tri roomky. A ja v tej napravo, tej úplne v pravú roomke mám nejakú žltú, akoby bodku, že tam mám ísť a tam mám quest. Že mám získať nejaký art čosi. Počkaj, v gardrúbke, čo tak, nie je? Počúvaj, rozjebeme strážnika jedného niekde mimo a zoberieme kľúče, ne? Alebo tak. No to musíš zobrať kľúč, musíš spraviť odtlačok kľúču a potom musíš vytlačiť ten kľúč plastom nejakým roztopeným. Čo si blázen? Akože ja už mám na to veci, ja mám aj tú formu a aj ten plast, ale musíme nájsť garda, čo bude mať červený kľúč. A to si kde našiel? Aké mám žiletku? Magazín, klince, mob, bleach mám. Čo je, dá sa skipovať tá noc vyjebana? Dá, však všetci spíme? Rez tam není. Už spím. No, kokot, vidíš? Konečne. Dokedy máme spať? Do 7? Červené víte? Veci sú kontrabandy a na roll call vyhlásia mená, komu budú prehľadávať celý. A keď budeš mať tie kontrabandy v celé, tak si v píči. Ty to môžeš spláchnuť do vecka, som zistil. Tak to potom nájdeš, ale. A to ty nesplachuj. Spláchneš to tak, že, akoby, že si sa zbavíš tých vecí, že už nikdy nedostaneš. To znamená, že si koľko, nikdy si nesel v base, dement. Ja vlastne ty si milionár. Píče, zase tu volajú na nás. Týko, tak toto počúvaj. A keď to hráš single player, tak to hráš iba za jedného, či za viacerých? Za jedného. Ok, poďte. Čo je ten joystick na mape? Joystick na mape? No. Cassidy. Cassidy? Počúva, to je dievča? Či on sa len hrá na dievča? Dám mu nejaký darček. Gmail vyjebány. Drž. Joystick na mape. Kde to je? Jaj, to je quest. Ha? To máš quest. Ináč, keď už tam máte oškrknutú fajku na pravo hore na mape, tak môžete ísť hocikam. Prečo nepomie ten kokot? Aha. Tu kto bol? Ti frajerku dobil. Prečo aj mňa ten demenský policaj retardovaný? Vypíčený. Počkaj, keď mám rolkov a fajku, znamená, že môžeme ísť do piče? Na no, ostal rolkov. A ja som mal najbal mi policaj na nos. Tam, kde je chat, vypisuje, že koho stoli budú prehľadávané, alebo koho celý. Alex a Jenkins. No nemôžem vykať na HPčku. A to je dvojka či jednotka, keď oni to už vedia hrať? Mne sa to, že dvojka nie. Bajs, ty sa ešte nehral, či? Nehral, v živote to rám prvý. Ja som hral inovskú. Tak už je to rok, ty bagaňa. Myša, ja som. Ako tento diel je trošku iný asi. Ty mi na tú webku zapadím si ešte s Erikom jednu. Chceš melónovú alebo... No, som skôr cigaretu s tebou. Chceš melónovú? Mhm. Jednu či dve? Jednu.
Jedne ako v reklame. Kokot, my sme jak v base teraz, hej? Dobre, že mám 100 života, môžem byť ďalej dobreč. Poďže, aby sme tu sa niečo ukradli, túto. Okay. Máš ešte hen tú bukaňu? Tu máš čo, tu máš niekde. Nie, aha, posledná. A nebete... Počúvaj, dá sa v nemocnici? Nebete chýbať? Nie, nebudeme chýbať. Čo v nemocnici? V nemocnici sa dá schovať do, jakéby, do skrine. No. Počúvaj, musíme ísť na nejaký, či nemusíme? Okay. Musíš tam mať takú fajku a potom môžeš odísť. Ináč sa ti pripočíta polka hviezdičky. Damage repaired. Píče. A čo znamenajú tie hviezdičky podobným? Ooooo, tak ťa hľadajú. Stopni si na stúl a pilníkem rozjeb šachtu a dávej si veci tam. Ale tam, keď ti prídu do celý potom policajti, tak... Ona jaký je ten príbeh, čo nechceš fajčiť na streame? Sa ti smiali, jak si fajčiť? Nie, čo ja viem. Čet ťa porazil proste, vysmechom. Si to ne... Prečo tu je? Ja som postaviť na stôl. Čet, jak to bolo? Ten stôl môžeš zobrať, keď podržíš Ečko. Ale nerozbíjaj tú ventu, dokým nemáš fake ventu, lebo ty ju musíš nahradiť, inak ti to zistia. Kto chce armor? Jebe, ty si basista jak blázen. Ja potrebujem prísť na to, ako? Že kde zoberiem? Ten modrý. Jak sa vás zistiť viac o queste, ktorý mám? Všetky môžem, že nefáči a potom ho prichytili. Jak ho prichytili, chat? Čo? Res, to si ty? No, to som ja. Hilary, dropni mi svoje oblečenie. Prečo? Dám ti armor. Ja neviem, ako hodím preč. A klikni si naľavo na tie dík, naľavo si klikni na tie staty, čo máš. Tam máš oblečenie, na to klikni. No, dá sa mi dole. Teraz na ňo klikni v tom hodobare pravým, podrž. To ty dedo doháníš entertainmentem HL, AD, AD, A22 a to je už veľká tragédie. Matopiska, matobic, svízy, pravý biceps, Erik Litko, ale mám tie rád... Drím na to pravým a nič nerobí. Čo? Drím na to pravým a nič nerobí. Ale však máš ho... V hodbare? Áno! Tak tam v tom hodbare daj myšku na to a podrž pravé. No a nič. Tak sa jeblo sa mi to. Nedá sa tam dodať pravé. Veci. Prečo je zdochlá myš? Ale nemaj otvorený inventár iba v hodbare. Takže keď má otvorený inventár, tak to mne ide. To není inventár, to sú staty proste roztvorené. Pávko, ďakujem veľmi pekne, myšak, kde to byť 12, vetri, vyges. Máš železný armor. Tak neskapsni, lebo to ti zoberú. Počkaj, radšej mi povieš, čo tu robíš cez deň, v tejto base, ja som vonku teraz. Veď čoruješ veci a vymýšľaš kokot plán. Dobre, a povedz, dobre. A na čo mám teda peniaze, na čo ich potrebujem? No, na tie kontraband itemy od tých traderov. Tak idem čo robať veci v base. Dobre. Máme free time. Skončil free time práve. To čo je? Jak čo? Lunch time. Musíš ísť na lunch. Kámoško, toto mi jak prejdem. Koľko tu je väzení? To oblečenie. Čo? Vieš mi dropnúť to oblečenie? Advice? Ktoré? To tvoje. Čo máš na sebe. Koľko čaká, čo budem holý? Oni tu rozbili, pri veci, chávaj, pri veci. Poj. Vyš, vydrž. Už tam máš fajku, tak môžeš ísť. Zoberú ponožky. Zobral som ponožky. Ten koko si ma všimol policajtsky. Choď do piče. Nio, pomôž mi. Nemôžem. Ej, si totálny kokot. Ale furt ideš tým smerom. Choď hore, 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 hore. Nie, nechaj ich chytiť, alebo ti najebem. Vice, poj von. Ej, musím byť s tým dementom. NIE! Dropni. Jak to mám dropnúť? Idú po mne všetci! Otvor si staty. O? Zále tie pláty, kovorek si tak armor, tak daj ľavé najskôr na ňo. Potom vypni inventár. Nevidím armor, nevidím job armor. Job time! Či armor, vyzleca, oblečenie. Vyzleca, chod holo, po nich. Tože im ujde asi, aj mu idem. Profil? Kde to je? Dívaj sa. No, však normálne profil a nad hotbarom. To oranžové. KOKO! A? A potom zatvor inventár a v hotbare na to podrž práve. Koko 34 cm. Nech si mať kapule. Vydrž. To je dosť, ne?
No, klikni normálne na ňo. No, klikám. Asi klikáš práve. Ja mám plný inventor asi. No, jeď. Dokedy budeš streamovať? Vyhodím niečo. Ty kapal či nie? Do dvoch, či vám prečo? Tak. Hej, idiot, on vás prišiel, ten armor hneď. Jak niečo vyhodím? Pravý im podrž. Ja sa mi bude dať. V hotbare. To je krása, hotbare, ne? V hotbare, nie otvoraj profil. Som ja nezažil ani kokot už dlho. No nič, chlapne, ja už nemám armor, bohužiaľ. Ale máš ponožky si zobral. Je zložité ako kokot. Zobrali si tie ponožky, či ja spôsobí ponožky máš. Nerom nič, mám ponožku. Máš, tak si môžeš vyhoniť aspoň. Do ponožky? No. Skúšal niekedy? Čo? Až náš robotu, Vice, neviem, či to stíhaš ešte. Skúšal si niekedy? Že povedz. Ešte nie, ale videl som vo filmu, že to skúšal. Á, Lise si skúšal. Ujdi, kokot. Keď si po nich tak letel. Tak to ti ukazuje tá šipka. Ty si mi povedal, že mám zobrať. Ty si letel hneď po tej ponožke, jak divočák ti je. Vice, počúvaj. Počúvam. Mal si niekedy ako sex s ponožkou? Tak, tebe pekne jebe na hlavu. Však tu Erik vyťahol, že mám ukázať, ja som ukázal vezmevý ponožku, vieš? Však, ale ja som nevedel, čo s ňou budeš robiť. No. Puj ty kokot. Deme. Za tento je motos si ty s tou ponožkou. Kámoško, ukradol som zbraň aj... Počuj. Ty. Kde to môžem schovať? Ku komu môžem odložiť veci nejaké, chalani? Však ku sebe. Mám pásku aj milión vecí. Ku sebe, kam inám. Žiletky, pásky mám, ty koko, všetko. Chápeš? Môžem aj pri sebe vždycky, pre istotu. Keby to na teba prišlo. Erik, ty si normálne nadržaný chlap. Ja? Kde ty máš bol... 35. Kde si, prečo si včera nestreamoval? Lebo som bol v kine. Bože, videl si Bullet Train? Bullet Train? Bullet Train. To je s tým Brad Pittom? No. Nie. Dobre to bolo, to by si mal vidieť. Ja som chcel ísť na Top Gun, ty kokos. A... Čo som kúkal ináč? Minulé som kúkal nejaký dobrý film. Počkaj, neviem čo kúkal ináč. Exercise time. Ja nechcem cvičiť do piče, cvičím furt, kurva. Ty si cvičíš furt? Furt. Old box. Ukradal som nejaké veci. Počkaj, keď už nemám u seba miesto, tak čo? Daj to do svojej česty. A keď už nemám miesto ani tam? Tak vyhoď pičoviny. Ja to neviem, čo je pičovina. Nepotrebuješ ale... milión tých žiletiek. Načo je old box? Chlapci, ale to je o tom, koľko ponožek si... Skrytý oni. Compartment. Čo je old box? Čo si povedal, Nio? Box je useless a v tvojej tej česte, tvojej celé, keď si ju otvoríš, tak môžeš dať pravým na hociaký item a schovať ho tam ešte do spodného radu. Čo sa musí stať, aby si bol ZTP zlatý u teba? Ja neviem, Erik, ja ti nerozumiem. Akože sa staneš invalidom potom do streame a potom ho ocení? Ja ti neviem odpovedať, Erik. Absolutne netuším, čo sa deje. Počúvaj. Ja mám plný inventár, Nio. To pičiš, tak som ti povedal, čo máš praviť. Ale ja mám... Ty kokot! Počkaj! Toto! Prečo nemôžem ukradnúť... Počkaj, ukradnem tomuto kufrík celý. Stôl. Kufrík. Nie! Ten guard, čo povie na to? Aha. Prosím ťa, polož to, lebo po tebe pôjde ten policajt. Ja som musel ukradnúť peničku. Demen! Otvor to, normálne Ečkom. No? No. Tak klikni na tie červené itemy, ktoré máš v tej krabici, pravím. Na červené? No však, ktoré sú kontraband? Ty si nie ZTP? Bože, ktoré sú červené itemy? Ja som ani jeden červený. Počkaj, čo? Uhni z toho. Do piče! Máš, a keď na ne dáš ty kokot, tak sú červené. Keď na ne dáš myš. Keď dám na ne myš, tak sú červené? Áno. Ti zasvieťa červeno, ten nápis aj všetko. Vy sa schovávate pred restom. No a keď sú červené, tak čo? Takže vy ste to takto prejebali? No však tie, na ne klikni pravým. Tom, resta ono. Potom nevidí. Piče. A môžete mu písať, čo chcete na čete. Už vidíš, čo ste? Keď klikneme aj pravým, tak nič si môžem spraviť, ale... Jako? Však ich dávaš do toho skrytého kompartmentu v tvojej česte. A to mám tiež plné. Jak to môžem mať plné?
Čo tam máš? 2, 4, 6 veci. Počúvaj, dobre, ja som zvedavý, keď odíde tento gál, ja sa pozriem, čo tam máš a vyhážem všetky pičoviny, lebo ty sa mňa guma. No chod tam. Počúvaj, a keby si moje veci, to neber. Tú ponožku, nech máš pevne. Jeb na tú ponožku, Eriu, sa dovracám už, fakt. Choď do piče s ponožkami. Kokot, to sa nedá normálne. Vieš čo, všetkého sa robí boxer, ty kokot? Neviem. Mi chýba jeden item. Do piče, rozumiem z toho starca vyjebaného. Poď sem. Čo je pičovina, toto? Vyhráte len traja? Kapesníček, si na čo zobral, prosím ťa, rest? Koho? Kapesníček. Haha, to by si chcel vedieť. Vice vie? Ten tu v noci bol? Na kukáčku. Hej, restl. Takže ponožka je pokotina, lebo sa vedieť, sú v pohode, hej? Ty si normálne dement. Čo? Mob, kniha, rodina, fotka. To čo si s tým chcel robiť? Však som basen, to potrebujem. To mám v ponožke. Ty si dement. To si ma slabú predstavivosť. Mám pásku, takže časopis a pičovinky nepotrebujeme. Koľko vieš, čo je kombo? Roztop si tú čokoládu do tej ponožky a opasku. Dopni mi svoje obloženie znova. To čo je to napadá? Zas sme na tomto. Tak, počúvajte, chalani. Neo, Vice. On sa mi smeje, že nemám humor a vieš, čo zajebal? Že mám roztopiť v tej hre čokoládu. Na posledu, v tej ponožke. V tej ponožke. Čo si zajebal? Ale dať sa na cicinu. To tak smeješ? To sa tak smieš, a... Rest, dropni mi svoje oblečenie rýchlo, ja ti spravím ďalší armor, lebo ti najebem, ak to nerobíš. Hneď. Ďakujem ešte raz? Dropni mi svoje oblečenie. Zas? Áno. Prečo on sa chce vyzlieť? Čo ti jebe to? Čo tam idete robiť? Ti jebe? Nie je to také zložité. Keď vy už kopete? Nie, ja mu dávam armor znova, lebo je jeblý a zdochol hneď. Nezdochol som, proste bol policajt. Dáš mi nervých 55 a rád nervých 48. Mám kvôli vám normálne 4 hviezdičky, lebo furt musím čosi one. Jebe. Chlapci, červené item je, to je červené? Čo? Je to červené? To je ZTP. A čo je červené? Je to také oranžovo, také hnedo-oranžové, taká rudá farba. Toto je žltá. Daj dopíš ten magazín z tej česti aspoň. Už. Ja tu mám taký bordel, počúaj, v base je bordel, chápeš to? Ja tu mladím tých väzňov, jak kokotov úplne. Koko, čo to robí ten pes? Koko, tebe tak kúri ten komp, či čo? To na tomto ti tak kúri? No neviem. Hidden v stole je červené veci. Ticho, chalne, neviem, čo robím, presne, dívaj sa. Idem to tu vykradnúť, free time máme. Mám 4 hviezdičky z 5 chlapci. Chris, prečo si taký? Koľko budem potrebať klincov? Do ponožky. Záleží, čo chceš vyrobiť. Crafting máš, keď si otvoríš tie staty a na ľavo hore máš ten ony. Kladivo, čo to je, kľúč? Čo ja tam mám, že 40 plus 50 plus? Však všade máš nejaké crafting recipes. A ty si to otočil na mňa, ty kokot. Čo robíš, si tam, smiali ako kokotko. Čo robíš, kokotko? Však to nastavím na teba, normálne. Však ja to môžem nastaviť, ak by nás bolo vidieť obidvoch. Ale nechcem, aby ma bolo vidieť, ja som nie taký pekný ako tebe. A budú ti uchádzať, prídeš o korun, ty kokotko, jebem na kamere. Choďte tam, kde vám ukazuje šipka. Hneď. Počkaj, aby videli, aký si vysoký, tak toto nie. Vieš? Takto. Má to brutal stream, takto. Takto? No takto, takto si veľký. Dobre, že nechám monitor, alebo na to, kde to bolo. Však aby tú výšku som tam dodržal. Čiže ale tu leží, vy dementi. Iné som vysoký. Čiže to je to normálne vedľa seba teraz, ty kokotko. Že si ty vedľa mňa, to si vyšší ako? Počkaj, tak akože ja budem takto sedieť vedľa teba. Vytrni to z kompu, v pohode. Čiže, takto no, takto môžeme sedieť spolu. Tak. Tak? Ukáž? Počkaj, koho budú teraz odhalovať? Riz and Tyler, ktorý som teraz z nich? To sme ani jeden, nie? Nie. Čo ty robíš, prosím ťa? Ja si to nastavujem. Takto? Počkaj, tak alebo takto to môžeme ešte dobre. Koko, čak to úplne nová zmena, prečo ti jebe ti? No dobre, to piče, som myslel, že ich to zabaví. Čo poďte spinkať? Idem. Počúvaj, na tieto chlapie je strašný bordel. Vyniesol si mi, že si spravil taký bordel. Neviem, kto mi sem ako priniesol múku.
Dobre, čo? Ja si neuvarím, čo? Už nechám iba restovú zábavu, prepáč. Roll call, zástykov, teraz sme tam boli. Ja potrebujem nájsť niekde ten Art Brush. Počkaj! Ja nejdem na roll call, mám pič. Nie Art Brush, nájdem si ešte, kokot? Musíš, lebo poďme povedu všetci. Art Brush, ešte, všetec. Áno, mám. Ty ho, ale hlavne nejakú malovú. Neo, alebo vás nenašli si niekde štetec? Na malovanie? No našiel, ale ty musíš nájsť ten konkrétny, kde ti ukazuje quest. Čiže, ale ja sa neviem prvnitovať tej mape, ja to rozkliknem a to nevidím v tej mape. Lebo mne ukazuje iba jeden jediný a to je akože v tej guardroomke, chápeš? Tak zruš ten quest a zeber si nejaký nový. Počkaj, ja mám nápad, ja sa tam dostanem. Mali by sme ich teraz rozjebať, sme presiel. Robinzona Alex, to som nie, môžem ísť preč. Dobre, počkaj, ja mám nápad, ja mám nápad. Jak sa dostanem do ventiláčky? Viete čo, čo by som si ja zahral? Takúto túto 2D pixelovú hru, ale takú tú mlátičku, vieš tie staré, čo boli tie automatové? Také nerobia, čo si? Vieš čo, chodíte spolu, ale my si akože také tie fighterovské staré hry, to sa vôbec nerobí. Fighting Force. Ebáci ma naháňajú do piče. Poď do piče. Som nevinný. Kde iný pôjde bangle? Kamo, asi 4 naraz. No, také jak Golden Eggs, ale potom bývali aj novšie také. Ale tie obuškami jak buzny. B-word? B-b-b-b. Počkaj, ja mám nápad. Ja zvorím jeden pilník a skúsim sa dostať. Ja mám 2 questy za kilo. Dobre, kde môžem požiť pilník všade? Počkaj, potom sa niekam dostať. Combo blade, ty kokos. Sú zlí, ty kokos, na mňa. Erik, ty si taký mudrý, povedz mi, kde tu je ventilácia. Jak ju označíš ventiláciu? Na mape. Ty musíš sa dostať na vyvýšenú nejakú vec, napríklad na ten stolík. A v každej rúmke bude ventilácia? Čo? V každej rúmke ventilácia? Nie, v každej cele. V každej a cele. V niektorých rúmkach ešte. A jak vylezem na ten stôl? Tak musíš ho dať niekam do stredu miestnosti a drž večko alebo dvakrát klikni večko proti nemu. Choď do piče, zase po mne ten zasrán do piče. Ja nechcem už zomrieť, prosím. No prijebem, koľko máš HP? Rozjeb ho. Ja to nie si ty? Ja idem okolo cieľ teraz, robím túto, rozjeb ho. Tak to ide po ťa policajt? Hej. Počkaj, ja musím bejtnúť policajta. Aha, tak on ide po mne. Dobre, oni ma zajebú. Mám na sebe troch policajtov a ešte väzne, dobre? Zaschová u mňa. Ty kokot! Kokot. Vice! Čo je? Čo tu robíš u mňa v rúmke? Nie som ja, som Parker, ty dement. To mi niekto by tu prišiel upratovať. Na hezo, hneď to išiel. Počkaj, ja som modrý? Kokot, ja mám milimeter HP. Čo tu robíte, vy dementi? Zbúra je kokot. Dobre, čau. Ja vy si gumací. Jak mám zobrať ten stolík a dať do prostred miestnosti, keď to nejde? Ečko, podrž na jeho. A pri ten koc pri mojej posteli! Pičus! Aha, jak uteká. Si ho mňa vyhnal, jebe ti. Nazdar, kokot. Hnedý stôl? Ktorý stôl je? Do čoho dávaš veci? Jediný stôl je toto. To, do čoho dávaš veci? To je stôl. Toto čo je? Toto je aha. Jaké je farby ten stôl? Ale to teraz nerob, keď je deň, kokot. To si ako dostal? Vrát na miestu čestu. No, som tu a teraz čo? No nič, nerob teraz nič, ak je deň. Čiže kúkam, že si niekto ide, neboj sa. Ale nejak otváram. Čiže tu oni. Policajt, kokot. Zabav ho na chvíľočku. Ale ty to nebudeš mať ako zakryť. Tú dieru.
Kokot, po mne idú čoko. Kropiče. Čauť. Idem na obed. Píči, ja nemôžem ísť na obed, mňa ráňajú policajti, vyjebali. No, ty si v piči. Ne, som kámo, ja im úplne easy. Ja... To je jedno. Čo robí? Jebnutý ten policajt? Ja som nič neurobil, ale moja ma ide. On piči. Dobre, teraz tam je rozruch, ja tam môžem skúsiť vyrieť teraz. Ty kuba, chlapci, normálne len tak si ventku rozjebe. Počkajte, čo robí? A policajti pôjdu okolo, že čo? Prečo nie po mne? Máš 2,5 hviezdičky. Čo znamená? No však si hľadaný. Kde po tebe policajt? Hej, ale utekám mu. Hento, čo je ty kokot, henty? Ty kokot, to sú nejakí obrnenci. Fotám ich prezvoniť. Počkaj. Angle. Čím používam itemy, keď mám na... Držím jednotku, alebo... Vy ste gumy. Ja kvôli vám dostávam hviezdičky, lebo nie ste proste na tých... Čím používam itemy? Pičovina. Tak čo máme spoločne, že ja to nepoznám. Ja som nasval bol celý obec proste tam. Myslíš, že... Aj tak dole hviezdičku. To prejdeme isto. Ja som teda level prešiel, ale kokot s vami to bude trošku iné. S nami to bude iné. No, to môžem rovno zabiť. To si vo ventilácii? Hej. Ja mám mydlo, keby ste sa chceli zabaviť, chlapci, večer. Ja mám mydlo v ponožke, aby som niekoho ujebal. By som zdal sem ísť nejako do tejto. Povedz sa, keď budú nejaký policajti niekam. Jako kam? Počkaj, však z tejto ventiláčky ja nemám kam dostať. Nemáš. To je useless ventiláčka, ti vravím, tam potrebuješ kľúč dostať sa do svojej cely. Potom môžeš ísť riešiť nejaké ventiláčky, ktoré nie tam je. Ešte valí sáčky? Nie. Už nevalí. Sáčky. Však veľo. No jasne, že nevalí. Prečo? Už si ani vojaku nenabíjíš? Už nenabíjím. Proč? Nie, len každý deň. A píču. Ja potrebujem nájsť paintbrush, chápeš to? Ty si úplný paintbrusher. Ukáže, mám tento niekto pri sebe? Ja som sa posledných 5 minút ani nezastavil, lebo furt po mne idú policajti. Dobre, počúvaj, vysvetli mi, jak nájdem na mape ten quest gem, ktorý potrebujem, keď tu není nikde. My sme vybavení, na totálku sme v piči. To idú po nás psi? Máme koľko? 4,5 hviezdičky? Jebe, poď sa ťa rozjebe. Prečo som myslel, že tie hviezdičky my chceme? Čo kurva? Ja som myslel, ako že keta, sa nadal, ako si chcel ja som myslel, že ako tie hviezdičky si, akože to je náš rešpekt v base. O, tomu ver, že hej. Fakt ale, lebo vždy, keď sme robili Lammstein alebo niečo, nám by pribudla, chápeš? Čo je? Máš rešpekt, ja koľko ty náš? Nič, ja sa idem nechať ujebať, aby sme dostali preč hviezdičky. Jak to čo si negatívny, však no maja rozjebáme všetkých, čo dojde. Ty nechápeš proste, že nemám absolútne počkaj! To ich rozjebať. Pusti ma! Som v nejakej strojovni. 5 hviezdiček budem mať. Jop. Lockdown. Mám najväčší rešpekt. Lockdown, zase. Najebte mu niekto tomu policajtom, že ma naháňa. Vof. Čo si blázen. A počujem, že si traja budeme na samotke byť kokoti. Aspoň sa máme čas poznať. Dúfam, že mi aj celú prehľadajú, lebo ja tam mám asi 40 item. Pravil toho policajta. Do postele, že chodil hlavne, podľa mňa, tam sa musel. Ja som ušiel. Aha. On nevie, kde som. Aha, poďme sa. Ty kokon, mi to mám zamknuté. Pani sestričko. A
Aha, to je tiež tvoja posteľ, videl si rest. Aha. Ja nepoviem do sprchy, ani raz ti hovorím. Dinner time, všetci. Počúvaj, ten strach, to je ťažké pre nás, to nemáme šancu prejsť toto, čo ti jebe. Však ja tu len behám jak piču, to čakám policajtom. Však lebo si jebli a nechodíš na tie one veci. Keby tam všetci skočíme, dostaneme tú fajku a odídeme, tak je to v pohode, len vy tam ani neprídete. Ja tam chodím furt. Hej, a kde si teraz? No však na obede som bol. No, pajs. Už tu? Bol on zbyt typka, vieš? Prečo mi lutuješ čestu? Je to tvoja, čo ti jebe? Prečo ma naháňa ten dement? Dobre, ako... Vy netušíte, čo sa stalo. Čo? Vy, ak ste neprišli vtedy na tú exercise alebo čosi, ja som bol... healovali ma proste medici. Tak ja som dostal tých 6 hviezdičiek či 5. Išli mi do cely a zobrali mi asi 12 itemov, ktorých som tam proste mal nastakovaný. Ty si koko, čak si to mal občas skryť, ne? Nás budeš obviňovať. Hej, mal som občas skryť. Ja som, že mám formy na kľúče stále. Nie, to sú tam Igorovia, že? No. Poďme, keď ideme na obed, tak si tam musím ísť do tej rady vypýtať jedlo? Stačí len dvojsť do miestnosti. Či stačí iba k stolu? Fajka iba, kuchárka. Dobre, tak ja musím... Čo aj toto je jeden emot, alebo to sú pospájané tri? Okay. Jeden, ale neviem, ak to dávajú také široké, lebo on má iba určitý rozmer. Vieš, máte, neviem, 27 BHC, brofist, díkes. Daj mu brofist. Tak to je. Dobre, nový quest, nový quest. Hej, Jess, stoj, za 25. Chcem. Čúvaj, tu mám kože retrieve red from Tipek. A jak to mám od neho kúpiť, nevieš? Čo máš? Že krysu mám od neho kúpiť, či čo? Kliknem na ňo Ečkom a on tam nemá žiadnu krysu. Ja ti ukážu ten joystick na mape. No hej, však som u ňoho, u toho týpka. Sherry Drive. Ty si tu rad musel už niekam schovať. Už som mal. To čo to robíte, ako to tam zadať? Ale keď máš, tak ju nesmieš stratiť. Nejaké pixely, že ak to má byť široké, alebo čo? Čiže ja mám od týpka získať nejakú krysu, vieš. Handcream potrebujem. Veď ja to chápem, ale on ti ten quest ukáže, len že ju máš získať od niekoho. Ale ty keď si už zobral akože z nejakej česty, tak ti neukáže, že ten získa napríklad akože... Ty si to priamo vysvetlí, ty kokot. Proste ten quest ti už len finálnu časť ukáže, že máš spraviť. Nie, že kde ho máš získať, alebo tak. Na mape vidíš, proste preto máš prísť, ale nepíše ti, že preto máš prísť. Je tak, ja si poradím. Musím nejaký file. Počkaj, vykričník. Preto máme vykričník, na niekom mám červený vykričník. Počkaj, musím ísť niekomu doceliť z vás. Do červené musím ísť doceliť, sorač. Mne? Ďakujem. Damage found? Čo to znamená? Zve. Trikrát hádaj, našiel ti tú priebanú ventu, ty tupec. Nie. No áno, teraz tam bol. A čo tam, čo tam, on to našiel? Utočiť ma náhňa! Čo? To si ty? Craft manicure kit. Ukáž. Boli hlava normálne. Ja som to sám tak v pohodičke hral. Dobre, mám to, manikúr. Deliver manikúr, officer core. Ah, ja si šplním teraz u oficera. Dívaj sa, kamoško. Kamarády, dosledujú to. Oficer mi dá nejakú akože dovednosti. Dívaj sa, kde je ten pičas? A tie len peniaze. On na poschodí vyššie. Dáma, nie, som na Slovensku, chali, som na Slovensku. Na Slovensku nemôžu gambliť. Nemáte nikto pásku? Na Slovensku môžu gambliť len vo fan rádiu a v telke. Na streame nemôžeš. Hej? No jasné. Prečo? Tam je prvom pôvode. Dívaj sa, oficer. Dal som mu to. Deliver fruit to Parker. Prečo už máš dve hviezdičky zase? To máš rešpekt väčší? Mám vyšší rešpekt. Som dal oficerovi oné. Prečo si dal oficer ináč pilník, týko? Čiže to bol manikúru. Plesne na noh. Fuj. Fuj. Fruit Parkerovi. Dýmkovi som dal mi to.
Dobre, semu mám dole, že chaj, nemáš nejaké ovocie? Čo je špecifické nejaké? Koľko? Tie do trámy to bude tým takový, či nie? Oni boli bledé, svetlé boli vtedy. Počúvaj, keď sa niekto fruit, no, tak chce akýkoľvek fruit, alebo určité? Ukazuje ti to na mape na 100% ten joystick. Ten joystick ukazuje na mape, že mu to tam mám doniesť do chesty a... Ne, počkaj. Nie, že mu máš ísť do chesty, zobrať odtiaľ to ovocie a potom ti ukáže, kam ho máš doniesť. Aha. Počkaj. Fruit je grab? Čo? Zase ma nejaký piču znáňa. Roll. Daj si plachty cez mrežu. Budu biliard stačú. Dobre. Ukáž. Ja musím spraviť ten quest. Koľko máš tých peňazí už? 90. 225. Že musíme ísť do cieľ. 225? Jezdi si, koľko im mám ja. Daj si ten profil. Can I help? 45 dosť, nie? A spí už. Spím. Rýchlo, nech otvorá tú celú. Ja tam potrebujem vyhnúť. Počkaj, jak spíte to môžem... Ej, Boomer, jak... Ja už to nejde, už to nejde. Ide, spíte. Rolko, ty kokot. Počúvaj, ak tento kde pôjde raz spraviť, tak ti nikomu rozbijem hlavu. Parkerov desk. Ale ja mu mám doniesť to ovocie. Prosím ťa, choď na Rolko, lebo ti najebe. Fakt. Ja to mám piči, ja to nebudem hrať, to je ťažké pre mňa, Govado. To je to stupidná hra. Totálna stupidita. Je to totálne priebaná hra, lebo ťa to nepočúva. On ti povie, že máš niečo spraviť, spravíš to a nespravíš to. Chápeš? Ale ty máš proste ten quest tak primitívne spravený, že tebe normálne ukáže, kam máš ísť pre ten item, kam ho máš doniesť. Nie, a to nie, ty tomu nerozumieš. Tu je deliver fruit to Parker. A mne to ukazuje na mape, že, mám ísť, že idem k nemu do celý a on tam ten banán má, chápeš? A ja ho zoberem a aj tak to ukazuje do tej česty. Ty ho máš zobrať, vyjsť z tej česty a ukáže ti, kam ho máš doniesť, nie? No a znovu do česty. Jebem sa im dobre pôrob. Breakfast time. Piče. A to mám tiež quest. Jemá ten piču zbiebaný, vidí cez senu. Už 7 rokov restpok, ten čas letí strašne rýchlo restils. Hey, go, 7 rokov? Čo ti nebude? Díkej zbráčku, ghost, za 85, ďakujem. Kto to bude s nožom? Nemám. Ani nôž, to je... Vlastne neviem, čo to je. Nožnice. Toto nemôžeme hrať túto hru, chlapci. Absolútne. Ťa pekná padla, pekná pičovina, že to ideme hrať zrovna. Tohle primitívna hra, fakt. Bezude. GTAčka je primitívna hra, tam môžeš behať a vieš, čo robíš. A nie, že tu ty koho otvorím jeho čestu, doniesol mu nám už 6-krát ovoci a nič. Ja to mám pič. Kedy bude job time, ty kokot? Však teraz bude ešte obed. O 12. bude obed. Job time je kedy? A po obede hneď. Prečo? Však musím dodávať, čo si do pondelka. Však všudy to dodávaš, nie? No však ani bol som tam teraz večer. Musím užívať čas radšej s tebou. A som sa zasmial. Na svojich čudov. Zopäť ten banán, nájdi toho Parkera a daj mu to do ruk. Takže mám hľadať Parkera, nie? Počuj. Mu banán. Rest. Čo? Myslíš, že som sa našiel od teba smiať na vlastný chybo? Ako upískol si celkom. Kde je ten vypíčený Parker? Oh, Parker! Šipka hore. Parker nie je nado mnou, čo je? Ukáž? Stoj, Parker. Mám ťa. Na malte máš koľko? Parker, stoj! On čeká pre mnou. Rest. Čo? Na Malte máš 3 monitory, či 2? Na Malte mám 3.
Tak to isto to máš práve, ne? Parker, stoj do piče! Stoličku máš jakú? Ten kolik pre mnou utíká celý čas, chápeš, on je jeblý. Stoličku, tam mám úplne nejakú kodinu. Vajs, stoj. Však, čo? Stoj ty dement, ja naháňam teba! Ja, stoj! Ty máš dať jemu, ty máš dať tomu druhému Parkerovi. Stoj, Vajs. Stoj, dám ti ten banán do piče. Počkaj, to je niekto iný. Chápeš, ja som ťa nahňal celý čas. Celý čas. Aj, srandička. Čiže, ale iný tu aj tak není. Počkaj, čo ti ukazuje na mape? Parkerovú celú iba, nič iné. A máte jeblen niky, takže neviem ani, ktorý ste vy. Máš o poschode nižšie ísť a tam je Parker. A on to niekoho rozjebal. Že for honor a policajt tu rozjebal upratovačka, dívaj sa. O, chudom mal pri sebe iba knihu. Robí to niekto. Takže prečo Neo vybral hrudie, sa musí rozmýšľať, ja nechápem. Toráč, na budúce nájdem hrudie, treba držať Včko. Počúvaj, ale ty nerozumieš, že ty máš nahraných 20 hodín už? A my to hráme prvýkrát ja bez tutoriálu? Ja mám asi 1,5 hodiny a spravil som len túto prvú mapu. To mi to hrá zle s vami, ja sám by som to dokázal hrať normálne, chápeš? Nedokázal. Dokázal! Choď lunchtime. Fajku a hodiť do piče a rob si čo chceš. Vymyslili plán, ako sa ho teda dostať, hm? Že to je ľahké, ale nie je s vami. Hej. Už dojdeš? Dobre. Čo, ja už kopem tunel, chlapci. Ukľudnite sa. Čo robíš? Mám kopem tunel. Kde? A jak to máš, odkiaľ máš trompáč? To je odporučené, že? Jep. Vieš, ako chcem ja ujsť? Ja sa chcem zraniť, nech mal vezať do nemocnice a ujdem autom. To sa dá? Nie. Sme jebli. Čakaj, čo? Isto to je lepšie, ako kopať jamu, ty priebány. Daj si prosím ťa tí staty, daj si ten crafting a pozri si itemy rôzne. Určite napadne nejaký proste útek s nimi. Red karta. Ty koko. Že mám napadol čas. Už viem, jak nemôj ísť, chlapci. Za 5 minút som vonku. No, a je nám povier ako? Však vydrž. Máte niekto pásku, chalani? Pozriem pásku. Niekto mi ukradol. Mám. A ja som vedľa, aha. Kamoško, teraz spravím boxer, idem priebať garda s tým kľúčom. Jak si vyšiel intelekt? Podľa čoho? Knihy. Koko, ja musím... One. Aj časopisy, či len knihy? Nie, iba knihy v knižnici. Knižnica. To nie. Ja dojebem quest. Ty skurvy si vjebany. Ja idem rozbehnúť, čiže zapojem domov. Ja zabaviť ešte tento... Jako ponožkou na zistenia čokoládov? Nie, ešte nejako inak, normálne sa povyprávať s nimi. Prečo si takýto ostal, ty kokos? Zolem pýtam. Nervózny. Čiže mali by ste mu nejaký emot spraviť s ponožkou? Nie, takýto agresívny, taký čo. Ty za celý život prečítal, čo si zajebal? Len flak? Jaký flak? Vaj, si furt kopeš? Som prečítal toho dosť jeblinktom. Vieš o tom, že tam máš takú mini hru, ktorú musíš? Rekomám inteligencie. 53? Čo sme? Čo sa pýtla? Pínčovina, kámoško.
Exercise. Chat, kedy si nejaký taký zásadný, najposlednejší stream zo restom ste si zapamätali, prečo? Počkaj, keď mám boxer a mám na ňom žiletky, tak dokážem prijevať guarda, nie? Však asi, hej. Tak nie si guma. Nie som, len unavený chlapci do života. Pôjdem si ľaškať zas do nejakej 7. Už teraz som to prepálil vlastne, za chvíľu budem mal na hore. Dobie. Kato dropol. Ty ho tam zabavi a idem pre pičovinu na kľúč. Keď spravíš? Á. To si povedal zem nejaké pričo. Kokot! Dal si ho či nie? Nedal som ho, najebal som mu ja kokodom aj prvou a potom akoby mi to vypol ten boxer, už som mu akoby prosím mu to nebralo nič. To ti nevyplo podľa mňa, len musíš aj brániť, vieš? A že som najebal asi 6 ráno. Musíš brániť. Počkaj, akoby som ho priebal, zbral mu kľúče a ušiel preč. On mal len jeden kľúč, jednej farby. Sú tu kľúče 5 farieb. A keby sa prezliekol za garda a odišiel by si z roboty, no? A vybavený všetko. Tak skúčoval si nie. No? Úplne na Heitmana by si to dal. Ja, to počkaj, toto ti hovorím, že hra naposledy, toto nebudem hrať na 100%, čiže to je zložité ako vado. Jaká hra je? Vajzi, čo robíš? Čo sa tu posmievaš, keď ty nerobíš? Jakú ťažšiu hru si hral? Žiadnu. Žiadnu ťažšiu? A jakú ľahšiu hru si hral ako toto? Ako... Dovám čas. A prečo mám plný stôl? Hilary, ako, prečo sa mi hrabieš v čestke, ty kokot? A ty máš načo 3 hrebenie, ty dement? No, z nich spravím plast. 1,5 DIQ? Roztopený plast z nich spravím. Počúvaj, ja mám pri sebe formu na kľúč, vieš o tom? A idú po mne. Jejda. Jak si spravil formu na kľúč? Spravil som si formu prázdnu. Zajebal som garda, zobral som kľúč, spravil som si formu na kľúč a vrátil som kľúč. Čo ti je, to ti ako mohlo toto podariť, mi sa povedz. Jejda. Ale stačí mať na 20 IQ. No a? No dobre. Ja mám furt ten quest s tým banánom, vieš? A to teraz som nespravil, takže bohužiaľ. Tak ho zruš. Banán, ponožka, tebe jebe. Počkaj, ja musím ísť dinner time. Do piče, stíham? Nestíham! Stíhol som, asi. Ale nikto tam nebol. Modrý, samozrejme. To je jeblá hra, prasa. Však ale resti. Už máš mozok, absolútne. Čo? Ty nerozumieš, ja tu mám také questy, ktoré nejdu spraviť. Tu mám ísť normálne do guardroomky a tam príjem a tam sú zamknuté dvere, ty kokot. Tak ho zruš ten quest a zober si ďalší. Čo, ale prečo tak je spravené, že tu proste nejde quest? Ide, možno si len jebli. A tento byla koľko? 100? To chcem spraviť, čo to je? Vyhodiť nejakého z roboty isto. Dobre, Shannona musím, hej, Shannona musím priebať. Jak sa volá ten nový Dark Soul? Tá hra, jak sa volá ten voľný svet? Elden Ring. A to keď bude ako čo, kedy mám priebať? Keď bude job time, tak musím priebať, hej? A Elden Ring chat išiel dobre, restový? Elden Ring, kokoda, pičovali na mňa ako hovoril. Hej, prečo? Lebo som hral maga a smiali sa mi, že to nikdy neprejdem a potom keď som spravil Billy a koko, tak proste už to bolo trapné a nudné, že prečo tam na opečko. No tak vy ste normálne blázni. Takto, aha. Prečo takýto dostal blúzi? Ja by som vlastne prežil ani 2 dní, chalani, v base by som sa nepokúšal prvý deň utiec z týkoho a skradnú tu ponožky z týchto sračiek. Tam zelený kľúč. Koľko potrebujeme kľúčov? Ja som mal útek, že som potreboval žltý a rúžový. Či fialový. Kedy bude job time? Teraz niekedy? Nie, na ďalší deň. Piče, ja potrebujem tohto dementa zabiť asi. Tak počkaj, idem spraviť boxer asi. Alebo nejakú zbraň. A dopícham tam. Uh.
Dobre, toto si zoberiem, toto si zoberiem. Toto si zoberiem, crafting, toto, toto. Máte pastu? Ja... ukáž? Abo lepidlo, neviem, ktoré to teraz je. Teraz je pravý divočák. Mám blíč a čokoládu, nemám. Pravý divočáko s boxerom. Blíč je bielidlo, ne? Ja nepotrebujem bielidlo, ja potrebujem lepidlo alebo pastu, neviem teraz, ktoré to je. No. To bude asi lepidlo. Tak v jakej hre bol najlepší podľa vás, čo si pamätáte? Potrebujem lepidlo, no. Zložite mi lepidlo. Dvakrát. Krabu, tak řekni alespoň pravdu. Vzal si z Mage Build a furt, že si spamoval tú ohnivou kouli ako Ranjetek. Trapošina RESTT2. Zaplatil, aby mohol proste povedať, ale kým som prehrával, tak bola sranda. Hej. Kým bola, to bola sranda a kokoda, smiali sa mi, že mám šancu prejsť. Nespinkám, ale už som unavený. A potom... prišiel do štády, že som mal ringy a všetko, proste, že už som mal aj veľa mania všetkého, že už som dokázal proste kastiť furt a už ty koľko bol problém, jak hovoril. Parker's desk. Počkaj, mali by, poviem od znovu chláni a dáme sa normálne Niky, však ja tu behám furt vlastne chcel. To je kto, Robinson je kto. Tak môžem to tak spraviť kľudne, mne to je jedno, ale ja akože môžem utiecť takto 5 minút. Polik, ať sa mi nerobí 14 mesiacov, Rysab Gele, ďakujem veľmi pekne. Statutárny. Čo si to zajebal, že spamoval som jeden ony? Spamoval som jeden spell a som... Erik, myslíš, že tento príbeh je pravda? Bohužiaľ, toto je výmysel. Doteraz mám ten build, chlapci, uložený. Statutárny. Nikto nemá lepidlo. Fikce. Počkaj, ja som videl niekde ony. Glut. Mám prvé. Naozaj sa to stalo. Potrebujem súžne druhé lepidlo. Tenhle build. Tenhle build byl vytvořen. Inteligenciu nepotrebujem viac, na čo mi je. Som inteligentný ako kokodušek, delfín do píče. Koko delfín... delfín medzi jednorožcami. Bu! Do píče sa rač. Roll, ja tam nesiem prísláni, tu mám času. Že si zafarmil na nejakom NMákovi 3 hodiny AFK. Nie. To bolo také. Nie, však som zrý také, že máš dobrú pozíciu. Ipsa. Tak tam vyzabíjaš vesť. Vyzabíjaš vesť, aby sme to nejaké leveli. Roll, Ranged Attack. Pamatujú si to kvôli mne, že si giftoval 5 supú, protože, že sme sa o ne stavili, že jestli dokážeš umřít do prvních 30 minút hry. Dedeček už si nepamatuje, aby myšli. Ešte neviešte, jak z televíze. Počkať. Moja, ona. To nie. Čo tvoja? Budú ti robiť šťaru? Hej, ty kokola, ty nevieš, koľko vecí tu mám ja. Zlých. Tak počkaj, tak to vyhaš z bedničky na zem. No jasné. Páchni tu, no, nič iné ti neostalo. Počkaj, nájdu nič, vydržal som do toho skrytého kompartmentu. To nenašli mi nič, mám tu zelený kľúč stále. Jako to, že priznáš, že som hral ako pusy, tak to pochopím, pretože to je fakt ťažká hra, ale akože z toho buildu budeš zastávať obhajovať, je halus. Chláni, proste, predstav si, či vieš najľahšie v tej hre, mať meč a štít a blokovať si a neriešiť, rolovať si a uberať proste, takéto je byť HPčka bossovi, proste, vieš, je v každej souzre, proste dex build, alebo niečo, úplne najjednoduchšia píčovina. Magiová furu, manu musí riešiť veľa píčovín, musí dávať pozor, lebo máš proste klod na sebe, ale to nepochopia nikdy, lebo ani jednoducho neprečne, iba to kúkajú na YouTube niekde, vieš. Máte jedlo alebo mlieko? Mám grab, keby chceš. Teda, čet, tak ako to je, čet? Ten by sa mi hodil. Keďže idem priebať policajta. Že opibil, cháni, ale opibil to bol až po 70 hodinách, alebo po 80 hodinách hry, to bolo vtedy až dobre, chápeš? Veď, jak si na tom ty? Vieš, čo robím na jednej quest teraz? Sa srazím. Chip and Jute. Mal by sme si dať business tour, chlapci. To by som si išiel zahrať, myslíte to píčoviny. Požem, nám posledná. Breakfast a počúvaj... Rýchlo utečem a môžeme ísť, ona, business tour. A jak utečeš? Však spravím si kľúče, vydrž. To už môžeš utiesť teraz? Za sekundu, hej. Čo tam dá zbijú? Poko, ja musím vrátiť kľúč. Rýchlo, rýchlo, kľúč.
Prečo si nedáš takúto sekciu, že z duálne hry a si tam dáš aj teda Elden Ring? Viem tak, že si to prešiel. Čo to mám? To čo tu rozjebal? Počkaj, rovnaj nám... Kde je ten demenčik, ktorý vám proste prijíbať, než pojede do roboty? Tu je. Na ranejkách. A to musíš predtým, ako pojede do roboty, ho prijíbať asi 4 krát. 4 krát? No však proste hneď, ak vyjde z onej, z medbeju, či čo to tam je, ty kokot, tak pojede do roboty, tak ho musíš znova prijíbať, dokým kde bude po robote. On tu teraz bola, už tu zaraz mení. To by myslili, kde je. Kde je, prosím ťa, on tu teraz bol? Erik ako Dorota vypínal elektriku 4, 3 nie po sebe 2. A ten má kľúč pri sebe. Oficer. To ti jebe, prečo idú po mne zás? Mám ho naláka na seba? Nie. Ja im utečem. To jak, jak môže byť tak rýchly? Ja viem. A ty si asi len chodíš jak posty na tejto strany. Nie. Kámoš, to je tak jeblá hra, ja nechápem vôbec na čo predávam na Steam, že to je totálna sračka. Je práve, že topka, len to nevieš hrať. Nejdeš mi ukázať ten Elden Ring? Mlieko? Ten build na tom Elden Ringu, neukážeš mi ho? Mám tu adrenalín, čo ten potrebujeme? Však to je pre staminu, keď chceš, tak si to dober. Aj mlieko, chceš mlieko? No, môžeš. Rest. Čo? Neukážeš mi ten build na tom? Na to nie je tvoja hlava pripravená, kamoško. Prečo? Ja som to chcel vidieť, proste tú masívnu penetráciu, proste digitálnu. Či daj ba ten kudrik, prečo aj tam? Už to odišlo. Čo tam zajebal? Neviem. Erik, mám tu sub 2 roky, Bore zičky, vždycky vcucne gauč. Začatek streamu 20.00. Tu je vpravo. Vpravo dole, musíme ísť priebať. Kedy je job time? Teraz bude? Teraz bude obed, až potom bude. Po obede? Že ty si v Summer Camp, čo si dojebal, takže si to nemohla mi prejsť tú hru? V Summer Camp? No. Čo ja to nemohol, moja chyba. Nebola? Ako? Zahral mi dom, proste som mal quest. jak ti bolo dojebal dom, kde si mal quest? Ja neviem, jak to bolo presne, ale proste mi zahral dom. Zazba s cigaretou? Áno, yes, presne, ja som taký. Ja nechcem ma pustiť ani hrať. Má lepší počítač, viac peňazí, všetko. A má piči proste, ma tu nechal. Počúvaj, už nech pustia ten job time a takú mu tu seknem do ani ten build do piče v Elden Ringu mi nechce pustiť, aby som si zahral za ten jeho build. Pozri ten lunch time. Ničil s cigaretou, ty koko. Však ale, to by ťa napadlo, že veri tam proste zhoríš kvôli tomu. Ty koko. Že zhorí celý dom a nemôžeš pokračovať, daj? Čo ti jebe, čo je, na to máte spravené, nejaký odčot? No toto musím zhoríš. Dobre, tak idú po mňa aj tak. Čo raz hrá? Jednou policia sa jebe, že na mňa 40 minút po tebe pojdu. Koko, toto je zaživné, jak koko. Je to strašné, no mám nervy, že to som to vôbec stiahol, ako zaplatil za 5 eur. Mám je tak zle z tejto hry. Pusti to, daj pauzu, ukáž to. Môžem to si zabiť, vieš. A koko, tu dáš ten link na to, tu 5 cigaretov. Tak ten, počúvaj, job time, a on tu normálne. Ponožko, hej, zlak. Počúvaj, chápeš, že ja som ho mal zabiť a policajt ho priebal? A čo teraz ako? Čak tebe ide o to len, aby bol priebaný, nie? Kid me if you can. Neukážeš ten link? Na to samokár? Vieš.
Chlapci, kopeme. Jeb na to, po mne idú furt policajti. Do piče, máte sa. Prosím. Sa kope, ty kokot. Kedy končí robota? Koľko ja musím zabiť, to dementa? Do 15. Ideš pozrieť kamaráta, jak sa mu darí? Tomu to? No. A on to ešte porobí, ty kokot, 100 metrov. To zabudni. To keby ma on zabil, tak to okamžite vymažem. Tak si aj nepodysal, daj sa to piču. A ukážeš mi potom tú summer car, tú cigaretu, alebo ten Elden Ring deal. Spawn camper? Sa dohyluje? Nie, mám čím chalani. Kde? Kam zmizol? On to stihol, ten viebanec, vie... Pičus! Vajs, jak ďaleko si? Kde? Čo, prekopaný. Čo na ňa mám? Pán go do piče, počkaj. Ukáž? Takže, teraz. By mala byť preč? Nie, prosím! A to vieš, čo sa stalo? Tam vlastne, že som tam mal, ja som robil quest s tou babou jednou. Ona bola najebaná gringla, alebo bola po auto nehode. A som ju zbral ku mne do baráku. Dal som mu lahnuť. Tak som sa s ňou a zapalil som ju. To zbravil niekto na svete ešte? Ale čo si zdával, si bol vôbec. Tak, teraz. Čiže znižuje stres. By mala byť preč? Nie, prosím! Nechaj to celé. Čo mám spraviť? Počúvaj, ja som jej... Ona... Nie, prosím, toto nie, prosím, toto nie! Čo mám spraviť, kurva? OK, čo mám spraviť, je horý. To je najlepšia na svete, tak. Shower time! A čo som stalo potom z toho zruba, keď si zapálil aj tento? No nič, mohol si pokračovať, ale nemal si debývať. Aha, policajt je mŕtvy na zemi! Mám kľúč červený! Treba ho? Neber ho. Prečo? Však lebo oni ťa potom pôjdu prehľadávať, keď sa stráti kľúč. Prečo mňa? No všetkých, ale nájdu ťa proste. Ne, nenájdu isto, ja niekdy vyhodím na zem. Jem schovať. Jebni to niekomu do... Nevieš si predstaviť, koľko policajtov tam priebal. Nikto nemá žltý kľúč. Počúvate, potom v parku vľavo je na zemi kľúč. Chat, boli nejaké zábavnejšie, nejaké zábavnejšie časy ako My Summer Cars? Počúva, myslím normálne, ale dal som ten kľúč von. Myslím, že ma niekde nedá schalani? To nie je 1%. Jak dlho bude ten lockdown, ty jebe? Zdochol som. Vypneme to do piče, chám, mňa to nebaví, to vyjebaná hra, to nemám čo robiť, to bude ja mi igrať piču, zvyjebaný, mňa to absolútne, vypnem to preč, mňa to nebaví. Sračka skurvená, už nikdy v živote nebaví.